Bardejove začali domáci svižne a už v 11. minúte mohol otvoriť skóre Urblík. Trafil vedľa. Trnava vedela v pravú chvíľu odpovedať. Ujlakyho strelu odkopával v poslednej chvíli Futej. V 25. minúte sa usmialo šťastie na Bardejov. Ľalík našiel Urblíka a domáci sa ujali vedenia. Urblík si nabehol do voľného priestoru a brankár Fišan bol bezmocný. O chvíľu mohol dať Urblík druhý gól domácich. Urblík si hľadal priestor a trnavskí hráči sa stačili vrátiť. Bardejovského brankára Kováča najviac zamestnával Ujlaky. Hostia sa dočkali gólu v 37. minúte. Kula vyrovnal na 1:1. Centroval Gabriel a najvyššie vyskočil Kula. Brankár Kováč loptu podbehol. Rozhodnutie padlo v 76. minúte. Po tejto akcii Mačák zachytil loptu pri rohovej zástavke a po hlavičke Kulu si zrazil loptu do vlastnej siete Onderišin. Ešte raz. Mačák odcentroval a Onderišin zmenil smer lopty. Meno Gerig znie v Trnave ešte aj dnes. Myslíte si, že by sa už pomaly mohli vrátiť tie vaše slávne časy teraz? Tak jesenné výsledky... A prvú polhodinku skončilo Brvnom, kam po Gabrielovom rohu a čmilanského priťuknutí mieril Karhan. Ujlakyho aktivita už bola márna. Dyňová naopak zabezpečila hosťom aspoň chvíľu oddychu. Divákom sa predstavenie páčilo a nám aj Karhanovo počínanie. Pozrite sa, ako si poradil tento plavovlasý mladík v defenzíve. Navyše s prehľadom a presne preniesol hru dopredu na Bališa. Aby v zápätí prešprintoval priestor a už v zárodku prerušil protiakciu Košičanov. Tento reprezentant do 21 rokov šiel príkladom spolu s Ujlakým, ďalším členom lešického výberu. Práve Ujlaky mohol po Sotákovom centri rozjasať utešene zaplnené hľadisko. Pamätáte sa, kedy bolo v Trnave 8 000 divákov? Včera áno a bodaj by chodili aj ďalej. Kto sa po prestávke nevrátil včas na svoje miesto, nevidel gól. Padol hneď po rozohratí zo stredu, keď Gabrielovu prihrávku usmernil Mačák. Ujlaky mu a ten napodobil veľkých európskych futbalistov. Ujlaky vystihol najvhodnejší okamih a Ondruška už potom nemal veľkú nádej loptu chytiť či vyraziť. Trnavčania mali apetít. Karhan, Filak, Mačák, Karhan, opäť Filak, Mačákov center, Bališová strela do Wagnera, Ujlakyho narážačka s Gabrielom a definitívna bodka za celou akciou. Ešte raz domáci po Gabrielovom rohu a ešte raz nad, tentoraz z Karhanovej kopačky. V 70. minúte vyniesli po zrážke Dyňu na nosidlách, chvíľu ho ošetrovali, zdá sa, že zázračne, lebo hneď po návrate na ihrisko elegantným spôsobom loptu po Pančíkovom centri spracoval i umiestnil. Spolu s hráčmi sa tešil aj malý košický ostrovček v Trnavskom mori. Zajtra určite napíšu v novinách, že Dyňov gól by mali v televízii ukazovať každý deň. Po rozohratí ďalšej akcie a Karhanovom dlhom pase fauloval Ujlakyho v pokutovom území Martin Daňko. Penálta v prospech Spartaka, celkom jasná. Prizrite sa dobre počínaniu Lišiakov, Šimona i Hypa. Ujlaky mu balamutili hlavu, až sa mladý Trnavčan pomýlil a skóre neopravil. Hyb ho za to pochválil. Zvykne sa hovoriť, z minima vyťažili maximum.
O Košičanoch to platí ako vyšité. Navyše im nechtiac pomohol Karhan. Pančík už potom len úspešne napodobil Dyňu. Aj tento gól stojí za to vidieť ešte raz. Ďurica bude na svoj center rád spomínať, Karhan na nevydarenú hlavičku nie, ale Pančík na pekný gól áno. Transfúzia krvi v podobe Malatinského a Klagovho príchodu na ihrisko bola volaním trénera Peceho po záverečnej ofenzíve. Vydarila sa, keď Ujlakyho center zužitkoval Čmilanský. Po rohu Kula v páde netrafil, no Čmilanský v zápäti už áno. Trnava, FC Košice. V Košiciach sa odvíjal futbal, po ktorom všetci voláme. Súboj o druhé miesto mal futbalový náboj. V mužstve prvého FC sa už udomácnil Dyňa, ktorý sa stáva ústrednou postavou prvého košického celku. Bol aktívny najmä v streľbe. Futbalové umenie upevňuje sebavedomie aj Trnavčanom. Okrem úvodných 15 minút hrali v Košiciach otvorený futbal. Do útoku sa vysúval aj Čmilanský. V záverečnej fáze bol aktívny aj Soták. Mal niekoľko dobrých príležitostí, ale strelecky sa nepresadil. Košičania dali lekciu svojmu súperovi z účelnosti. Potvrdila to aj akcia v 28. minúte, keď Lazorík najprv trafil žrť Fišanovej bránky a hneď v zápätí poslal loptu do trnavskej siete. Ukážka streleckej dravosti. Gólovú akciu začal Dyňa, Lazorík trafil žrť, okamžite sa zorientoval a dal gól. Košičania viedli 1-0 a futbalové divadlo v chladnom sichravom počasí za mierneho dažďa pokračovalo ďalej. Škoda, že na košickú Marakánu prišlo len vyše 1000 divákov. Zahriala aj spolupráca Šimona s Gostičom a Pančíkom. Trnavská obrana stála pevne na svojich nohách. Potom vyskúšal Fišana opäť Lazorík. A prišla 42. minúta. Dyňa prekrásne vymietol pavučinu vo Fišanovej bránke. Bola to paráda. Nasadili ste frontálny útok na kráľa strelcov? Tak, frontálny útok nie na kráľa strelcov, no ale som rád, že sa mi tu v Košiciach začalo dariť strelecky a chcel by som pokračovať aj ďalej, no a chcel by som sa udržať na čele tých kráľa strelcov. Takéto góly sa určite páčia. Ale Trnava útočila. Bališovú hlavičku brankár Ondruška chytil. Polčas vyhrali Košičania 2-0 a futbalová radosť pokračovala ďalej. Dyňa to skúšal aj hlavou, tento raz mieril nad. Perfektnú loptu do behu dostal Gostič. Posunul si ju ďaleko a nebojácný Fišan všetko vyriešil. Trnavčania sa dočkali až v 60. minúte. Ujlaky vystrelil, brankár Ondruška loptu neudržal, alebo vyrazil zlým smerom na Sotáka a nekrytý Mačák už musel dať gól. Ujlakyho strela na šmykľavom teréne bola nebezpečná. Mokrú loptu Ondruška vyrážal a Mačák oživil nádej Trnavčanov. Dyňa nechcel o tom ani počuť, zamestnával Fišana jedna radosť. Na druhej strane zahučala aj Karhanova hlavička. Potom sa dvakrát ocitol pred košickou bránkou Bališ. V prvom prípade Ondruška dobre vybehol a v ďalšom protiútoku Bališ hľadal Malatinského. Košická obrana prišla v pravú chvíľu. O výsledku rozhodol dobre hrajúci Dyňa. Po Gostičovom slalome zobral loptu a bez váhania ju napálil k pravej žrdi Fišanovej bránky. Ukážka streleckej pohotovosti. Dali ste... Prvý FC Košice vyhral nad Trnavou 3-1 a potvrdil svoje pohárové ambície. Bíli andelé prilákali na štadión Tatrana pre show 2500 víťazstva chtivých divákov. Prví sa však radovali Trnavčania. Keď v 8. minúte okorenil výbornú hru hostí gólom Soták, zdalo sa, že z východného Slovenska neodídu tentokrát na prázdno.
Filákovú prihrávku spracoval Soták a nezaváhal. Trnavčania aj naďalej produkovali moderný útočný futbal. Po ose Ujlaky, Soták, Bališovú strelu tečoval Mačák. Domáci pripomínali v týchto fázach zápasu knokautovaného boxera a môžu ďakovať šťastene, že neinkasovali viac gólov. Trnavské hroty rozkrútili poriadny kolotoč pred brankárom Jakubechom. Loptu zo svojej siete však už nevyťahoval. Začiatok druhého polčasu v ničom nezaostával za tým prvým. Uvoľnene hrajúci hostia kontrolovali priebeh hry. Oživenie v útočných radoch Prešova prinieslo vystriedanie zraneného Bajtoša Čihurin. V 15. minúte sa Heger už nemohol pozerať na bezradnosť svojich spoluhráčov a nádhernou strelou z 25 metrov vyrovnal. Tento gól sa oplatí vidieť ešte raz. O 2 minúty na to mohol Soták po hrubej Leškovej chybe dostať Trnavu opäť do vedenia. Jeho ľavačka však nemierila presne. Soták palil z každej pozície, no Jakubek bol nepriestrelný. To, že futbal naozaj nemá logiku, sa potvrdilo v plnej miere. Hru síce dirigovali hostia, ale muziku tvrdili domáci. V 23. minúte sa pri ojedinelom útoku Tatrana po Skalkovej strele dostal do šance Kočiš a svojím gólom zasadil Spartakovcom úder, z ktorého sa už nespamätali do konca zápasu. Karta sa razom obrátila. Povestný klinec do rakvy opäť zatlkal Kočiš. Heger majstrovsky spracoval loptu, našiel Nenadiča a jeho spolupráca s Kočišom inak ako gólom skončiť nemohla. Na druhej strane tesne pred koncom opečiatkoval Jakubechov žrť striedajúci Malatinský. Ten istý hráč pohrozil ešte raz, ale v Prešove Trnavčanom ruže nekvitli. Prešov Trnava 3:1. Aj hrstka Bratislavčanov prišla povzbudiť žltočiernych na Trnavský štadión. Domáci fanúšikovia očakávali trojbodovú rozlúčku svojich futbalistov. Bolo by to pekné prezimovať na 3. mieste tabuľky. Tak každopádne všetko robíme preto, aby sme na tom 3. mieste prezimovali. Musíme samozrejme dneska vyhrať, tak ja si myslím, že sa nám to podarí. No, dočítal som sa v novinách, že v kabíne visia články o hre Interu. Čo si z toho vaši hráči zobrali? Tak ja si myslím, že si z toho zoberú ponaučenie, pretože nás strašili, že idú sem vyhrať, tak preto sme im to vyvesili, aby jednoducho pochopili, že žiadne mužstvo k nám nebude chodiť vyhrávať. Domáci dali gól už na začiatku, ale rozhodca Kačenga ho pre faul Mačáka neuznal. Spartakovci sa vehementne pustili do súpera. Ujlaky si narazil s Gabrielom, ale Hill sa nedal prekvapiť. Inter posilnil obranu a tak útočil iba sporadicky. Obšitníkovú strelu zneškodnil Koenig. Ďalšia vydarená narážačka Ujlakyho s Gabrielom. Po chybe Karhana mal Inter najväčšiu šancu v 35. minúte. Ševčík vysunul Gregušku, ten však nemieril presne. Trnava neustále tlačila, pravda často vysokými loptami, lenže vo vzduchu bol Inter úspešnejší. Po zemi boli domáce útoky účinnejšie. V druhom polčase Spartak lepšie kombinoval a preto si vypracoval viac príležitostí. Inter z početnej obrany, ktorú už posilnil Juraško, vyrážal do brejkov, nevyužil však ani jeden. Greguška nedosiahol na loptu. Dušou mnohých akcií Trnavy bol Gabriel, tradične veľa nabehal, tejto strele veľa nechýbalo. Spartak v druhom polčase stupňoval tempo a tak 2000 divákov bolo v napätí. Vytúžený gól visel vo vzduchu. Jednu z najväčších možností prepásol Ujlaky.
Nevyužité šance domácich nevyviedli z miery, naopak zvýšili túžbu po víťazstve. Po úspešných kombináciách sa často dostávali do 16 Interu, najmä neúnavný Ujlaki či Bališ. Inter však stále vzdoroval. Čakalo sa na chybu preťaženej obrany. V 75. minúte posúdil rozhodca Kačenga nasledujúci zákrok Tomka na Malatinského ako faul a odpískal pokutový kop. Gabriel ho s istotou premenil. A diváci, ktorí sa cez prestávku presunuli za Hýlovú bránu, boli nadšení. V záverečnej štvrťhodinke v Trnave nezvykle bojovný Inter viac otvoril hru. Kitka však nastrelil Čmilanského. Tento zákrok Čmilanského na Vašíka neposúdil rozhodca ako faul. A tréner Petráš si o tom myslel svoje. Na druhej strane Malatinského takto zastavil Greguška. Stretnutie malo dobrú úroveň. Domáci si za svoj výkon tesné víťazstvo zaslúžili. Ja sa nazdávam, že v Trnave s našimi výsledkami Košická Lokomotíva prilákala na Trnavský štadión 8300 divákov a pred súbojom vládol optimizmus. Ako si zatipujete? 3-0 Trnava vyhrá. 3-1. 2-1 vyhráme. Trnava. Neviem, ale vyhrá. 2-0 pre Trnavu. Váš tip? 3-1. Podobná nálada bola aj v hľadisku vo chvíľach, keď na trávnik vybehli na rozcvičku hráči Lokomotívy. Figura vedel, že sa v bráne nudiť nebude. Po jeseni ste inkasovali najviac 35 gólov. Prerobenie Matulaja na obrancu bude určitým riešením? S Urbanom sa vám to podarilo? Ťažko hovoriť, nakoľko situácia si to vyžiadala. Zranil sa nám dlhodobo Sabol, takisto aj Ondrik je po operácii, takže nemal som veľa možností. Uvidíme, ale myslím si, že v prípravných zápasoch podával dobré výkony a dnes to potvrdí. Chýba vám najlepší strelec Kysela, čo je s ním? Kysela v posledných 2 týždňoch mal menšie problémy, ostatní chlapci sa ukázali v lepšom svetle. Určite dostane príležitosť, ale od začiatku nastúpili tí, ktorí sa dobre cítili počas posledných 2 týždňov. Bíli Andele vybehli na ihrisko s jediným odhodlaním. Vyhrať v prvom jarnom zápase a fotoreportéri už zaostrovali objektívy na najlepšieho trnavského kanoniera, reprezentanta Mareka Ujlakyho. Obul si dnes strelecké kopačky? V základnej zostave domácich chýbal zranený Katko. Terén bol náročný, ťažký a takmer počas celého stretnutia drobne mrholilo. Sotva začali domáci s náporom, zastavili ich vlastní fanúšikovia farebnými dymovnicami. Trnavský kapitán Gabriel našiel z priameho kopu kostku a ten poprvý raz rozvlnil košickú sieť. Prihrávka bola presná, figura zostal v bráne a v 9. minúte sa kostka so 6. gólom dotiahol na Ujlakyho. V zápäti na druhej strane vyskúšal Fišana Šoltís. Bališ patrí medzi opory Spartaka. S Lokomotívou obehal veľký priestor a v 21. minúte ponúkol takúto loptu Moravcovi. Moravec, ktorý prišiel z Interu, sa uviedol výborne. Zvýšil na 2-0. Ofenzívna úloha mu v Trnave